Samo, dlhšie si pauzoval kvôli zraneniu, už si odohral nejaké zápasy za Malženice, také testovacie asi, takže čo ti ukázali, v akom si stave? Tak, nebolo ich zase veľa, ale tak pomaličky sa zvyšovala tá záťaž. Tie prvé zápasy som mal menšiu minútu, až teraz už som hral skoro celý zápas, takže čo sa týka kondície, už by som mal byť pripravený normálne, takže to ma teší. Takže tešíš sa asi už na nejaký návrat do tých súťažných zápasov prvoligových. Už v nedeľu vás čaká stretnutie v Podbrezovej. Je to taký dvojzápas, keďže v stredu tam hráte znova taký ten pohárový. Čo si myslíš, čo možno očakávať? No, videli sme aj v domácom zápase, v čom je Podbrezová silná, čo zase majú aké slabé stránky. Máme tri zápasy vlastne v krátkom slede s nimi, čiže budeme ich viac poznať. Očakávať vieme, čo môžeme, ale tak vždy v tom zápase môže niečo prekvapiť. Musíme byť pripravení na veľa, veľa možností. Takže v nedeľu sa ukáže, že čo nás môže prekvapiť, ale my musíme sa sústrediť aj na svoje veci. Dá sa povedať, že rozdiel medzi vami a Podbrezovou je v tom, že vy budete klásť dôraz na obidva zápasy. Vy chcete aj v lige, aj v tom pohári. Pre tú Podbrezovú predsa len asi bude ten pohár oveľa dôležitejší. Každopádne, myslíš si, že to bude skôr taká šachová partia, že nebude chcieť nikto v tú nedeľu ukázať úplne to najlepšie z toho, čo ho možno v tú stredu bude čakať? Neviem ako oni rozmýšľajú, aké majú oni plány vlastne na ten dvojzápas. Ako si povedal, my chceme zvládnuť ten prvý zápas ligový do víťazného konca vlastne a potom sa budeme sústrediť na ten pohárový, ale neviem povedať, že ako oni rozmýšľajú, ale my chceme najprv vyhrať ten prvý zápas a potom sa sústrediť a zanalyzovať si ho na ten semifinál, ktorý je tiež takisto dôležitý. Ty si hráč z Michala Gašparíka kádra, ktorý má skúsenosti aj z pôsobenia v Podbrezovej. Je tam niekto, koho ešte poznáš z toho tvojho pôsobenia spred tých niekoľkých rokov, respektíve čo možno vieš využiť z toho, čo si zažil priamo tam, keď si tam hrával? No, je to už nejaká doba, čo som tam pôsobil a ten káder sa dosť pomenil. Málo hráčov vlastne zostalo z tých, čo som tam bol ja. A tak niečo sa dá využiť, ale každý aj hráč sa posúva aj od nich, aj od nás je to nejaké iné rozmýšľanie, ako bolo možno 4-5 rokov dozadu, takže treba byť pripravený na všetko v tom zápase, ako dnešná liga je taká. No.